sú mocní. Pán redaktor, ja nie som politik, ja som sudca. Akože to, čo dnes urobil na súde, to malo aký zmysel? Edo vždy presne vie, čo robí. Ale když sú v ohrožení, umí byť i nebezpečný. Si sprostý vrah. Dvě rodiny, které rozdělila dávno zapomenutá minulost? Je to syn jedného z mnohých lumpov, kterého tvoj otec poslal za mreže. Musí po letech opět čelit pravdě. Jediné, co na po něm ostalo, je kufor. Andrej ho nikdy neotvoril. Komu sa v živote podarí to, čo tebe? Ja som mal kto. V novém rodinném seriálu Televize Joj. Vlci. V úterý ve 20:20 na Joj Family.